Vítam vás u nového videjka. Dneska si ideme zahrať Don't Press the Button a toto ešte. A možno ešte Evade, neviem. Ale najprv si ideme zahrať toto a potom Don't Press the Button a potom možno ešte Evade. Ja to si ideme zahrať na to prvé. No. To si vyzvedne. Nejde. Počkaj. Neviem, tak asi... neviem čo mám robiť. Jeďte! Dobre, ideme si tu zahrať. Let's go! Jedného mám. A obrazy. Jau. Kamoško, ja to nezvládam trochu. Hej, pomoc! Ja mám málo lápok. Hej, pomoc! To máš? Za to. Čo sa mi odomklo? Joj! Toto si kúpim. Dynamit. Tak, tu. To dynamit dá miesto. Dynamit. Ja sa tejto gule dám dynamit. Tak, a to. Dobre, mám to. Beknem to, jak to beknem. Neviem, jak to mám beknúť. Jak to beknem? Hej, ja to chcem beknúť. Dynamit. Tak to nedá beknúť. A to musím livnúť a zapnúť. Liv a zapnem to. No, idem si to zahrať. Vyskúšame ten diamant. No super, diamant. Dynamit vyskúšame. Takže dalo sa to loading. Vyskúšame ten dynamit. To buchne, či čo sa tým deje? Stojím na dynamite. Aha! Ja som... Poď si sem. Tak to... Tak... To som ne... To nemohol...
počkaj, ja tu dám sem. Ten idem na tahu. What? To čo je? Čo? Oh my god. To je niečo teda, to je teda niečo. Kamoško. Čo bolo? Idem do trubky. Tam do trubky idem. Čo tu deje? Krá, koutík tu ide, blad. To je zale. Tak počkaj, to. No, to musíme zahrať Evade. Tak si ideme zahrať Evade. Tak si ideme zahrať Evade. No. Ideme si ho zahrať. No. No, ideme teda hrať. To je táto mapa. Ideme na to. Čo bolo? To čo bolo, som sa nekomentovať, ale to čo bolo tak, to vypína vývej. To nemohlo byť možné. To čo bolo? Jak? Vysvetlíte mi to. Som nedá. No, to si niečo ide. Tak napríklad... Oni tu hádzajú tú kocku. No, ešte poslednú hru. Neviem čo. My sme si mohli zahrať... tieto burgery. Tam nie.
Neviem, čo je. 201 friendov. Jak? Neviem, ale ideme sa zahrať. Asi by sme si mohli zahrať. Neviem čo. Viem, že ešte jeden youtuber tu bude, ale neviem, čo by sme si mohli zahrať. No. Zahrali by sme. Aby som si zahral možno toto hore ideme. Toto by sme si mohli zahrať, tak toto si zahráme. Toto si ideme zahrať. To je dobrá hra. No. Neviem, čo bude bus. Nechcem prúdu vtača. Počekam. Ale chcem niečo úplne iného. Tak. Toto. A play. Idem na to, let's go. No. Zober moc. Prosím. Usička, zober ma, pále, máte to. Niekto ma bere. Budáky. Ja neviem, B-A-H-R-A-M, Bahram asi nejaký má. Čus Bahram. Znovu vyskočil z papúrky. Pod kríkami. No dobre, už to nechám tak. No! Tak. Tak čo ideš so mnou robiť? Čo? A nechcem byť to, ne. Tak nemôžeme toto hrať. Tak čo ideme si zahrať teda? No. A nechcem si zahrať toto. No. Tak, idem sa pozrieť do tohoto zvončeka. Accept. Dobre, 101 friendov. Tu sa dá. Accept. 202 friendov. Kam? Čo? To už sa dá na Robloxe? To mám vlastne ja follow. 1 follow. Wow, to už sa dá 202 friendov. To už sa dá. Let's go. To už sa dá. Avatar. Ale takýto pekný skin. No, dobre. Čo by sme si zahrali? Toto asi tých drakov, týchto drakov by sme si mohli zahrať. Dragon Leafe. Ne. Golden Ancestors. A čítava sa to. A play. Dragon. To je môj drak. Tak, spal. Môj drak je na
na svete, svätý Okador. Night Vision, Night Vision. Night Vision, však ja nemám Night Vision. To tak zhasí. A cez teraz. No. 23 00 to może być niečo nie, no. Neviem. Ej, prečo sa mi to napája? To sa mu napája. No a už mám asi upočiť. No. Treba upočiť. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Pokiaľ hej, tak dajte aspoň jeden like. Aspoň jeden like dajte, pokiaľ sa vám toto video ľúbilo. A keď